Predstavte si, že vojdete do samoobsluhy a nemôžete si kúpiť väčšinu predávaných potravín. Takúto situáciu dôverne poznajú vegáni, ktorí sa dobrovoľne rozhodli nejesť mäso, vajcia a mlieko. Veľa im toho v jedálničku síce neostáva, napriek tomu sa nesťažujú a organizujú aj vegánske hody. Ako vyzerajú, nám ukáže Laco Ďurkovič. Vegáni, kto sú to ufóni? Nejedia mlieko, nejedia vajcia, nejedia mäso. Čo vlastne jedia? Tieto vegánske večere dokazujú, že sa dá nájsť dosyta aj bez zbytočného utrpenia zvierat. Spýtali sme sa teda vegánov, čo ich primelo k tomu, že nejedia väčšinu vecí, ktoré sú dennou súčasťou jedálnička väčšiny ľudí na Slovensku. Není to vôbec hlad, je to pestrá strava, jíš to chceš. Jíš bez utrpení hlavne? Nemáme podľa mňa právo nejak zotročovať zvieratá pre nejaké vlastné pohodlie alebo stravu, oblečenie, čokoľvek, kozmetiku. 8 rokov som vegán. Nič mi nechýba a jediná otázka, to asi každý vie, je otázka B12, ale každý, kto sa informuje, tak vie si ju doplniť. Je treba dodržovať tú stravu pestrou, aby měl človek pořád dostatek príslušných živín a vitamínu. Nie sú ale sami, aj keď sú vo svete milióny vegánov, v západnom svete holdujú vegánstvu hlavne mnohé celebrity. This is Vegan Style. Vegan Style. Vegánom sa stal bývalý americký prezident Bill Clinton, tiež hollywoodskí herci ako Brad Pitt či komik Ben Stiller. Dlhoročnými vegánmi sú aj herci Alex Baldwin či Woody Harrelson. Reggae legenda Macka B dokonca zložil o vegánstve pesničku. Aj na vegánskej večeri sme stretli nášho kolegu Riša Juriša a aj gitaristu skupiny Para, Johnnyho. Chutí to výborne, ja mám napríklad problémy s kyselinom a po tomto jedle som v živote nemal kyselinu. Podľa mňa je to veľmi zdravé hlavne. Ja to viem na sebe, že keď som v poslednom období začal jesť presne takúto stravu, tak veľmi sa mi poľavilo a život znášam oveľa s väčším úsmevom. Lekári vegánstvo síce odporúčajú, ale varujú, že treba dávať pozor a doplňať niektoré vitamíny. Bez mäsa sa dá viesť plnohodnotný život, ale vždy je tam zdôraznené, že určitým veciam treba venovať väčšiu pozornosť. To, že vegánstvo nie je iba asketický životný štýl, ale aj labužníctvo a zábava, svedčia aj spokojnosť návštevníkov vegánskej večere. Pre televíziu Joj, vegetarián Laco Ďurkovič.